Je 13. mája, pozývame vás vypočuť si najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić tlmočil najnovšiu predpoveď Medzinárodného menového fondu pre našu krajinu, podľa ktorej rast hrubého domáceho produktu v tomto roku bude 6%. Prezident to vysvetlil tým, že domáca ekonomika sa rozmáha a aby bola ešte úspešnejšia, je potrebné zaočkovať čím viac ľudí, aby sme sa kvôli koronavírusu nedostali zase do kritických krízových situácií. Premiérka Anna Brnabičová odcestovala dnes do Aten, kde sa zúčastní na ekonomickom fóre Delphi. Na začiatku svojej pracovnej cesty sa stretla s gréckym kolegom Kyriakosom Mikotakisom a prezidentkou Katerinou Sakellaropoulovou. V rozhovore s gréckymi funkcionármi sa dohodli, že od nasledujúceho týždňa Srbsko a Grécko si nebudú vybrať navzájom roaming poplatky a podpíšu o tom dohodu. Premiérka Brnabičová vyjadrila vďaku gréckému kolegovi za to, že jeho krajina jednostranne uznala naše digitálne certifikáty o vakcinácii. Všetci zaočkovaní občania Srbska nebudú okrem tohto certifikátu potrebovať nič iné pred vstup do Grécka. V archíve Vojvodiny v Novom Sade včera slávnostne otvorili výstavu o významnej osobnosti Aleksandrovi Dubčekovi. Výstavu pripravila Spoločnosť slovenských velikánov zo Slovenska. Spoločnosť slovenských velikánov zaoberá sa rozširovaním odkazov troch velikánov slovenského národa – Ľudovita Štúra, Milana Rastislava Štefánika a Aleksandra Dubčeka. Posolstvo komunistického politika šíria aj medzinárodnou výstavou, ktorá po svojej prezentácii v Európskom parlamente, v Česku a v Nemecku zavítala aj do Nového Sadu. Myslím si, že som priniesol tým zúčastneným, ktorí tu boli, na tejto výstave, že som priniesol veľa pozitíva s touto výstavou a že som pri tejto výstave som aj trošku pookrial sám so sebou, ale hlavne s myšlienkami Aleksandra Dubčeka a venoval som ich Európanom. Dubček skutočne napriek tomu, že bol určitým spôsobom perzekuovaný, bol sledovaný štátnou bezpečnosťou z okolnosti Bratislave na Peknej ulici, bol v drevárskom závode, kde musel v podstate neustále byť pod určitým aj psychickým tlakom, sa nepodvolil a bol schopný v podstate byť jednou z hlavných tvári Nežnej revolúcii vlastne 17. novembra 1989 a ako také ocenenie jeho kvalít a toho československého formátu bolo vlastne jeho nominácia a potom aj, že sa stal predsedom federálneho zhromaždenia Československej, v tom čase Československej socialistickej republiky, potom federatívnej republiky sa to zmenilo. Vedenie spoločnosti odovzdalo aj ocenenia za spoluprácu. Striebornú medailu Aleksandra Dubčeka si prebral Janko Holubek z Padiny a Stano Ribič z Trnavy, kým zlatú udelili Janovi Ďurovkovi z Kysáča. Pamätnú listinu dostal Nebojša Kuzmanovič, riaditeľ archívu, Martin Prebudila, novinár a prekladateľ a choreograf Ján Slávik z Kysáča. Dneska sa tu podpísal ten protokol o ďalšej spolupráci na úrovni štátnej inštitúcie. Len preto, lebo sú tu bohaté archívy. Archívy treba odkrývať pre verejnosť. Aby sme išli cez fakty, cez argumenty, aby sme nemenili dejiny, nemáme na to právo, aby to dobré a to potrebné nezapadlo prachom zbytočné. Výstava bude verejnosti sprístupnená do konca mája. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela z údajov Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, za posledných 24 hodín boli v Starej Pazove zaregistrovaní len traja novonakazení pacienti koronavírusom. Momentálne je aktuálny počet aktívnych pacientov v našej obci 195. Vzhľadom k výraznému zlepšeniu situácie, COVID-ambulancia v Starej Pazove bude v ďalšom období pracovať len v predpoludnejšej smene s dvoma týmami zdravotníkov. Očkovanie prebieha naďalej podľa plánu nehatene a situácia je uspokojujúca.
Vykurovacia sezóna bola tohto roku predĺžená vzhľadom na to, že zima bola spočiatku teplá, vo februári nastúpili ľadové dni a celý apríl bol relatívne chladno. Staropazovčania preto minuli viac, čo sa cítilo aj na platobných účtoch. Z verejnokomunálneho podniku Toplana vyhlásili, že vykurovacia sezóna začala načas, prebiehala bez väčších havárií a svojich užívateľov zásobovali teplom do 30. apríla. Aj keď sa minulo o 400 000 kubíkov plynu viac než v lani, vyplatilo sa investovať do energeticky efektívnych systémov, čo prispelo k zníženiu nákladov a ceny sa pre koncových užívateľov nezväčšovali. Podľa doterajších odhadov ceny ostanú rovnaké aj v budúcej sezóne. Fyzické osoby platia po metri štvorcovom 97 dinárov a pre pracovné priestory je stanovená cena 121 dinárov za meter štvorcový. Riaditeľ Toplany Zoran Vukašinovič vyhlásil, že 90% občanov riadne pravidelne platí účty, čím je umožnené, aby sa financie mohli ďalej vkladať do vybavenia kotolní, ktoré čaká remont. Plánuje sa aj väčší projekt, a to rekonštrukcia teplovodu v Bánovciach Dunaj, ktorý bude financovaný z pokrajinského sekretariátu pre rozvoj. Anna Vučkovičová zo základnej školy Nikola Tesla z Nových Bánoviec a Teodora Zorkičová zo základnej školy Pinky v Starej Pazove získali prvé zlaté miesta v mladšej kategórii na pokrajinskej súťaži recitátorov, ktorá sa konala online formou včera. V strednej kategórii bola najlepšou recitátorkou Tatiana Babinková zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Zajtra bude odborná porota hodnotiť kategóriu dospelých recitátorov, medzi ktorými je až 6 účastníkov zo staropazovskej obce. Zajtra 14. mája sa na divadelných doskách v Starej Pazove bude hrať predstavenie Brakolomie, s ktorým príde hosťovať divadlo Slavia z Belehradu. Ide o vtipnú satirickú komédiu, ktorá rozoberá typické problémy v manželstve. V hlavných úlohách sa predstavia Kalina Kovačevičová, Alexandra Srečkovič-Kubura, Nenad Stojmenovič a Vojana Stefanovičová. Predstavenie začína o 20. hodine a vstup je voľný, no kvôli epidemiologickej situácii a obmedzenej kapacite v hľadisku, bezplatné vstupenky, ktorých počet je ohraničený, si treba prevziať v pokladni divadla každý deň od 10. do 19. hodiny. Bližšie informácie poskytnú na čísle 022 311 022. Pravidelnú jarnú akciu vynášania nadrozmerného odpadu zo všetkých častí staropazovskej obce plánuje verejnokomunálny podnik Čistoťa realizovať aj tento raz s cieľom, aby sa predišlo hromadeniu odpadu pred kontajnermi a tiež, aby obec vyšla v ústrety občanom, ktorí nevedia kam s odpadom. V sobotu 15. mája sa bude nadrozmerný odpad vynášať z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec. 22. mája bude rovnaká akcia v Starej Pazove a Golubinciach a 29. mája v oblasti Podunajska. Pod rozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, malé a veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Je potrebné v daný deň tieto veci vyniesť pred dom do 7. hodiny ráno. Upozorňujeme, že tu nepatrí stavebný odpad, kamene, tehly, piesok a podobne. Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny organizujú v nedeľu 16. mája akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava. Pozývajú sa všetci zdraví, dobrosrdeční ľudia, aby v čase od 8. do 13. hodiny prišli darovať krv, lebo je to najcennejšia tekutina, ktorá sa nedá vyrobiť ani kúpiť. Ešte zaujímavosť. Dnes je deň tulipánov a na dnešný deň v roku 1795 sa v Kobeliarove narodil učiteľ, jazykovedec, slavista, básnik, historik a etnograf Pavel Jozef Šafárik, ktorý pôsobil aj v Novom Sade. Volejbalový zväz Srbska rozhodol dnes, že úlohu technického organizátora záverečných juniorských majstrovstiev Srbska volejbalistiek bude zastávať volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovy a toto športové podujatie sa bude konať 21., 22. a 23. mája. Na turnaj je zatiaľ prihlásených 9 družstiev a je možnosť, aby ich bolo až 12. Zúčastnia sa tu aj dva kluby, naša, a to Jednota zo Starej Pazovy a Omladinac z Nových Bánoviec. Hrať sa bude v Starej Pazove v hale Park a v hale na ulici Branka Radičeviča. Úlohu technického organizátora Jednota dostala vďaka skvelým výsledkom, ktoré získali za posledných pár rokov a tiež vďaka úsiliu, ktoré vkladajú do práce s mladými.
piatok polooblačno, najviac slnka pred obedom, hodnoty na teplomery od 10 do maximálnych 21 stupňov a vietor slabší s premenlivým smerom. Vo vojvodinskom kalendári je pri dnešnom dátume uvedený servác, zajtra bonifác. To už bola posledná informácia, prajeme príjemný zvyšok dňa.